Takže ahoj Tyňuška, aká je tvoja najobľúbenejšia farba? Moja najobľúbenejšia farba je zelená asi. Dobre, čo rada papáš? Koštičky a tak všeobecne. Dobre, máš rada svoju paničku, určite je najlepšia na svete. Ktorú miestnosť byčovaš najradšej? No asi moju takú izbičku, teda obývačku. Dobre, a ako sa volajú tvoji najlepší kamaráti, myslím teda psi? Bobby a Leslie. Dobre, takže ďalšia otázka. Kedy si sa narodila? Tak ja som sa narodila asi tam niekedy v 15.6.2003. Dobre, a koľko si už u svojich majiteľov? No, tak som u nich asi tak 3 roky. No a kde si bola predtým? Predtým som bola u svojej starej majiteľky a tá sa volala, ma dala preč, lebo sa o mne nemohla starať. Ale teraz mi je celkom dobre. Dobre, a koľko máš rokov? No, mám 10. A kde si sa narodila? V Ružomberku. Koľko si mala súrodencov? Asi tak 4, 5. A koľko si mala sestričiek? Tak mala som 3 sestričky a 2 bratikov. Dobre, ďalšia otázka. Koľko si bola u svojej pôvodnej majiteľky, z ktorej si hovorila, že to musela dostať? No ja som u nej bola tak 5 rokov. A tak to muselo byť pre teba dosť smutné, keď si od nej odišla. No, to aj bolo. Dobre, takže my sa s vami učíme, toto bol rozhovor s Tynkou a majte sa.